V roku 2016 som sa zúčastnil v španielskom šampionáte RFME na 8 pretekoch. Najviac sa mi asi páčil v posledných pretek v Navare, lebo som tam veľa jazdcov predbiehal. Zábava bola v tom, že som vlastne predbehol 7 jazdcov. Máme nejaký cieľ a na základe toho cieľu som chcel, aby sme pretekali medzi najlepšími a Španielsko mi vyšlo ako najlepšia voľba. Po tréningu prídem do boxov, dám si dole prilbu a poviem hlavnému mechanikovi, že či je nejaký problém s motorkou. A potom vlastne za mnou príde mechanik na tlmiče. Aj tomu poviem, že či je všetko OK. A potom pôjdem za telemetristom a ten mi ukáže, kde som strácal, kde som mohol skôr pridávať plyn a neskôr brzdiť. V Jereze som tam po takej dlhej rovinke išiel jednoho jazdca predbiehať a on ma nevidel a ťukli sme sa a obaja sme spadli, tak v stovke. U RST sa vlastne Miško podielal na vývoji juniorskej kombinézy, pretože RST nikdy nerobili kombinézy pre deti alebo pre juniorských jazdcov, takže na základe skúseností, ktoré on tento rok získal v Španielsku a ten feedback, ktorý sme poskytovali výrobcovi, sa snažíme o to, aby aj kombinéza do budúceho roka pre ňoho bola komfortnejšia a vlastne na základe jeho informácií môžu oni potom postupovať aj pri výrobe pre iných juniorov. Najlepšiu kvalifikáciu som mal v Alcarase, kde som v kvalifikácii sa umiestnil na 7. mieste a v tej kvalifikácii mi aj pomohol môj tímový kolega Markus Ruda. A v preteku som sa najlepšie umiestnil na poslednom preteku v Navare na 10. mieste. Celkovo som skončil na 10. mieste v triede Moto4. No, na prvú sezónu to je dobrý výsledok. Na budúcu sezónu by som chcel byť v top 5. Hlavne už poznám tie trate, aj tú motorku už ovládam. Aj som sa zlepšil v tých štartoch. Túto sezónu som mal niekoľko pádov a medzi jeden z nich patrí aj pád v poslednom tréningu na Slovakia ringu, kedy tatko zvojil špatnú zmes pneumatík a v poslednej zákrute som dostal highsider. Vykoplo ma to z motorky a spadol som. No, najťažší pretek bol asi ten prvý, lebo vlastne to boli moje prvé preteky na tej motorke a predtým som s ňou absolvoval len pár testov a asi najťažšie na tom bol ten štart, z čoho som mal veľké obavy. No už aj v tej druhej polke tej sezóny, čo sme aj na Morivaki potrénovali tie štarty, tak sa to zlepšilo. Hlavne musím sledovať dodáčky, aby mi tá motorka pri tom rozjazde neskapala. A potom už len dúfam, že na tom štarte predbehnem čo najviac jazdcov. Keď ideme do tej prvej zákruty, tak sa hlavne snažím, aby som sa dostal čo najviac dopredu a aby sme sa tam s niekým neťukli. Osobne si myslím, že tento hokej mu umožňuje aj, alebo vďaka nemu získava takú určitú orientáciu v rýchlosti a má tam taký skrátený čas na to rozhodovanie, čo zase myslím, že do motoriek nám môže priniesť niečo pozitívne. Horšie je to potom už s tými telesnými proporciami, kedy stehná u hokejistov rastú, ale dúfam, že to nejak zvládneme, zatiaľ sa to neprejavilo. Najzaujímavejšie je byť v tej skupinke a predbiehať sa tam s tými ostatnými jazdcami. Časy sa zlepšujú, progres je znateľný, výsledky sú dobré, jazdca to baví. To sú pre mňa aspekty, ktoré stačia k tomu, aby som spravil preto všetko, aby sme mohli pretekať v tomto šampionáte aj ďalšiu sezónu. Tá moja nová motorka oproti starej je lepšia v tom, že tam sú vyššie rýchlosti. Aj tam pribudol quickshifter a maximálna rýchlosť je tam okolo tých 180-190. Úroveň toho španielského šampionátu, toho prechodu na tie trate, motocykel špičkový, tím na úrovni, trate z majstrovstiev sveta. Tento rok sme išli na 4 tratiach, ktorí sa jazdí majstrovstvá sveta. To
nepoznám Slováka, ktorý v juniorskom veku má odskúšané takéto veci a pritom potenciály, ktorý si ja myslím osobne, že v Miškovi je pravdepodobnosť, že keby sme sa o nejaké 4 roky uchádzali možno o pretekaní v tom Red Bull Cupe, je tam väčšia pravdepodobnosť toho úspechu, keď bude pretekať s jazdcami, ktorí v tom šampionáte pretekajú. Pretekať na tratiach, ktoré sa v tomto šampionáte idú. A celý ten kolotoč v tomto Španielsku je tak nastavený, že vlastne aj celý ten systém, aj časový plán je podobný ako majstrovstvá sveta. Chcel by som poďakovať hlavne mojej rodine, všetkým partnerom a všetkým fanúšikom, ktorí ma v sezóne 2016 podporovali. A môj brat vám za to zaspieva pesničku. Môžu? Jasné. Príď Mikuláš Máričko, dám ti pusu na líčko.